kanáli Teta a Mama. Dnes sme si pre vás pripravili vyrábanie s deťmi. Budeme vyrábať na jesennú tematiku. Môžeme začať? Môžeme. Ako na to. Takže najskôr si urobíme farebné lístky. Prstovú farbu natreme na ručičku. Teraz ideme otlačiť prvú ruku. Otlačíme, to bude jeden lístok. Poriadne. Hop. Máme, výborne. Teraz otlačíme druhý lístok. Výborne. Ručičky máme otlačené a teraz ich necháme zaschnúť a potom vystrihneme do tvaru lista. Máme vystrihnuté a teraz ideme vystrihnúť kruh z papierového taniera. Dám len obvod tanierika, na ktorý budeme nalepovať potom tie listky vyrobené z ručičiek. Necháme zaschnúť a môžeme zavesiť na dvere alebo kamkoľvek sa vám bude páčiť. Takže hotový venček máme zaschnutý, kto chce, môže si ho dozdobiť mašľou, alebo my sme si vyrobili monogram a ten si tam nalepíme. Tadá! Tomáškov veniec, na ktorom makala aj mamina. Dúfam, že sa vám dnešná epizóda páčila, nezabudnite nám dať like a kliknúť na odber. Ahojte! No vypni.